Žigo ich tam vodil, jak medveďov, jeden, jedno, už druhé, no a my sme tam tí Rakušania hrali, hrali tak už jedna na jedna obranu, no ale ja som, ja som videl, že oni tam majú bordel, tak hovorím, že idem pred bránu, že, že čo ben čaká na modrej, som tam na modrej, som bol nepotrebný, ale ja som bol už poučený z roku 2000 vlastne a keď sme prvýkrát hrali finále z, v Petrohrade mm. s Čechmi, no a tam dá sa povedať, že desiatá alebo prvá tretina bolo 3-0 a bolo dá sa povedať po finále a už sa to ťažko Julo prišiel za mňa, vyšne, tam musí, tam nikto nechce strieľať, tak musí ísť. A ten tréner, akože ja nemám s tým problém, ja idem, ale ja nie som špecialista na najazdy, proste ja som radšej strieľal. Nový ročník NHL sa začal, bodovali už aj prví Slováci. V NHL si celkovo zahralo takmer 100 hokejistov, no a my sme veľmi radi, že medzi nami môžeme privítať jedno z najzvučnejších mien vôbec medzi našimi hráčmi v najlepšej lige sveta. Trojnásobný medailista z majstrovstie sveta vrátane toho najcenejšieho zlatého kovu no a mnoho, mnoho zápasov v NHL obranca Lubomír Višňovský. Vítaj. Ďakujem za pozvanie. Si určite najväčšia hviezda, ktorá tu sedí v tomto kresle, no ale musíme priznať že športovo, že tu sedia zatiaľ fehy a ružička, takže tí ešte majú čo robiť, aby sa dostali na tvoj úroveň. No ale si v relácii goly z bufetu. Neviem, či si zachytil vôbec ten princíp Zachyťal. toho, ako sa vlastne vyvinula táto... Myslím, toto, že boli na Olimpiade a Juraj tam dal ten gól. Presne jeden. tak. Áno, čiže že... šíma, to vlastne no, prvý vysel. povedal. Hej, hej. Čiže rovno taká otázka, keby ty si si spomenul z kariéry na svoj gol z bufetu, tak ktorý by ti napadol? No minule som akorát tak s chalanmi, čo som da aj hrával a vlastne Peter Starom sa volá a som ich pozval do Ameriky, ešte keď som hrával, tedy som hral za Anheim Ducks a Mal som tu jednu sezónu, čo som aj vyhral bodovanie, na že by som sa chcel chváliť tu, hej. <rý> no, budeš, <rý> to je ale je A presne v, takom, v, takej fáze som bol, že v čo som sa do toho mi išlo. A neviem, či to bol Dallas, alebo neviem, proti komu sme hrali. Ja som bol asi tak v rohu, v ľavom rohu, ako lavák. Som bol asi pol metra od bránkovej čiary. A brankár nejak nejak bol mimo brány alebo ležal a proste som videl, že je prázdna brána a ja som bol v, ako vo veľ, veľmi ťažkom úhle. No, to je ako jedna z desiatí, keď trafí ho profik, je fakt dobré. No a ja som to len tak, že ťukol a normálne do vinkla, do toho a dal sa, že to bolo tiež. A vtedy ten stape mi povedal, že presne, ty si, také eufórii si bol že tak sa ti darilo, že si dal gol aj z bufetu, teda. on mi to už tedy v tej dobe povedal. No. Višňa, Vy, uh, to bola sezóna 2010-2011, keď keď dobre hovorím, to si mal ano. 68 bodov, ano. čo je proste, keď si povieme, že dnes, keď naši obrancovia spravia 10 bodov dokopy, tak je to... Všetci Slováci ti budú mať 68 tak je to úspech. Uh, to je vec, ktorú si mi možno trošku nahral, že necítiš takú krivdu trochu, lebo vtedy ani do tej Norisovej trofej, ani do tej trojky si sa nedostal, že vlastne, že, že vyhral si suverénne to bodovanie a trochu, ako keby ťa okradli o, to, o, tú šancu možno byť minimálne medzi tými nominovanými. A tak poviem to asi tak, že a, samozrejme bola to taká určitá krivda, ktorú, ja som to veľmi rýchlo zahodil za hlavu, ani som nejak to neriešil, ale Napríklad aj teraz, keď chodím, golfujem alebo idem skialpovať cez zimu, tak akože veľa ľudí si to zapamätalo aj túto sezónu a a toto celé veľa ľudí to spomína, čo som prekvapený a čo ma aj teší. No ale môžem povedať, že myslím si, že nebol som až tak rešpektovaný v NHL, proste nižšia postava, samozrejme vyšší a väčší obrancovia sú viditeľnejší a, a samozrejme tým, že angličtina som nemal úplne najlepšiu, tak akože veľa som sa nevyjadroval, akože nebol som taký, ten, taký hlavne pre médiá, čiže bol som taký nevýrazný typ v, v Amerike. A myslím si, že aj to tomu celému pomohlo, že som vlastne nebol nominovaný Norris Trophy a samozrejme viem, že za mňou bol vtedy druhý, myslím, že Lidstrem a mal 11 bodov menej než ja a ešte bol plus minus, neviem, či bol minus 1 a ja som bol vtedy asi plus 28 alebo 27, čiže, čiže oni aj tým, a tú sezónu som hral s Fíňakom Tony Lidman v obrane a myslím, že sme boli jedné z najlepších párov ako ohodnotení v tej sezóne. A hrali sme proti najlepším lajinám, pretože vždy proti tým prvým a najlepším uh, sme ich bránili a ešte plus 27 niečo tiež hovorí, že proste nemohli mi povedať, že neviem brániť alebo niečo. Proste fakt, fakt sme ich ubránili a darilo sa nám, no ale tak bohužiaľ, tak sa rozhodli a listrem to viem, že Noris dostal len kvôli tomu, že to bola jeho posledná sezóna. A... Ja viem, že som sa nedostal do tej prvej trojky, to som sa mal dostať, no ale aspoň taká utecha bola, že som bol All Stars v peťke. Myslím si, že teraz, keby sa to dialo možno dve sezóny dozadu a mal by si takú sezónu a bol by si v tej súčasnej NHL, tak by si tam bol, lebo teraz vidíme ten trend obrancov, Kel Makar e, v podstate a podobný no, obrancov, ktorí možno vtedy neboli ešte v tej ére v tej a teraz sú hviezdy. Tak áno, tak vlastne aj keď som skončil s OK, tak e vlastne agent, asi dva roky potom, ak som skončil, začal ten uh, hokej, že hore dole, mm. že, dá sa povedať, že útočníci aj obrancovia si vypomáhali, chodili dopredu, dozadu, robili sa, nedohrávali hráčov, robili sa oblúčiky a tým pádom sa strašne zrýchlil ten hokej, no tak to bol ten štýl, ktorý mne sa páčil a ktorý som chcel hrať, ale ako možno, že výhoda pre mňa v tom bolo, že neboli takí obrancovia, že a tým, že tréner Andy Mary, ktorý vlastne trénoval aj v Európe, vo Švajčiarsku, v Nemecku, tak videl ten, poznal ten európsky štýl hokeja, a že, že proste, že som zapracoval do týmu niečo. Asi pamätám ešte jednu príhodu, že vlastne keď som, ja som hral všetky 9 prípravných zápasov NHL a, a, a Luke Robitelle, to je jedna z najväčších hviezd v celom našom týme, čo boli, tak... A dal do Donovi rozhovor, že to je jediný obranca, ktorý mi to vie nahrať na hokejku. Ten Puga nemusím to vlastne od Martinello vyberať, takže aj to, mi, aj to mi tak troška pomohlo. No a samozrejme teraz tí obrancovia, keď ich vidím, tak jak hrajú, ako je radosť na nich pozerať a čo všetko si dovolia a posledný vzadu s Pukom a on tam spraví dve kľúčky. No a v tej dobe vlastne sa to tak až nehralo a to, hlavne tréneri nemali radi tí high risk players, takže Takže teraz, aj keď pokazíš, tak človek nevadí, ale keď oveľa viac vytvoríš, než pokazíš, tak proste si prospešný. Možno by to pochopili a potom hneď e nezabili toho hráča v odzovkách, to, to spraví chybu posledný. No, tak uh, je veľmi, <laughs> veľmi, veľký kritik, takže, takže, na to človek si musí, dať, musí zvyknúť a, a, musí sa niekedy obrniť mentálne, ale, ale, v Amerike to je tak, že proste keď makáš pre ten tým a vidieš, že si úspešný, tak oni ťa tam dajú vyzbihnúť do výšina. Vyše, si te tam vážia, no. Vyše, trošku si mi prihal na to s tými pripravenými zápasmi, lebo sa trochu, ja mám taký pocit, že sa zabudal, lebo vlastne minulý rok bol veľký hype okolo toho, že Power legenda zo Slovenskej extraligy hneď spravil ten prvý tým, ale potom išiel na farmu. No ale zabudol sa, že ty si spravil tým a odohral si celú sezónu. A nevedel si poriadne ani anglicky, nič, že si úplne do nového prostredia a, a u teba slovo farma ani, ani nehrozilo. No, tak ono to bolo, ja si to pamätám jak dneska, vlastne to bolo od zápasu k zápasu, dá sa povedať, že a tréner ma nechal všetkých 9, ktorý bol ešte, ktorý bol mesiac camp, ne, teraz to už na dva týždne dali a koniec pár zápasov. A vtedy sme mali mesiac camp, 9 zápasov. Ja som hral všetkých 9 zápasov a posledný zápas napríklad sme hrali v Las Vegas. A to bol každý rok, lebo majiteľ Kings vlastnil MGM Grand. A vlastne tam sme hrali s Coloredom, No a, a viem, že v týme bolo 9 e, obrancov s jednocestným kontraktom no a NHL hrá len 6 bekov. Tak hovorím si, a tý, a jedno, jedna vec mi pomohla, že nevedel som anglicky a druhá vec, že nerozumel som, nerozumel som tomu štýlu, ja som NHL aj nesledoval, proste ja som si bol istý, že ja budem hrať, v Európe som európsky tým brača. čiže ja som vôbec to ani nevnímal, že ten má taký kontrakt, ten viem, viem, že Andreas Lilia, ten bol tiež v prvom kole, alebo že dostal jednocesný ako nováčší kontrakt, čo nebýva veľmi často a som vedel, že s ním sa asi budem tá handrkovať o flek a ešte tam bol Busher. Mm -hmm. Filip Búšer, to bol tiež taký obranca, no a, a posledný zápas sme hrali s Coloredom, v druhej tretine som Rojovi šupol medzi nohy, dal som gól. <laughs> A samozrejme, vlastne Andreas Lilia išiel po, po kempe vlastne na farmu. No a potom znova prišlo to obdobie, že máš 9 zápasov, že vlastne oni s tebou ešte po tých 9 zápasoch ne, musíš ešte na hotel, nemôžeš si hľadať uh, ubytovanie a také, také, také tie blbosti, také tie pravidlá. No a znova, znova ďalších 9 zápasov nastal ten čas, aby som vlastne dokázal, aby tá forma nešla dole, aby, ale aby stúpala aby išlo, aby som ho pred tým prospešný. takže celá tá sezóna bola taká jedna veľká skúška, ale sa fakt, akože podarilo sa mi odohrať 81 zápasov. Jeden zápas, myslím, že keď sme hrali, išli do Anheimu, tak som mal chrbát, niečo nejaké jedno zranenie, ale, ale fakt odohral som 81 zápasov a je to neuveriteľné. Ale ja keď som tam išiel, tak každý 90% okrem mojej rodiny a kamarátov vlastne povedal, no tak jeden rok si vyskúšaš tú farmu a sa vrátiš a bude to v pohode. To mi povedalo asi 90% ľudí. Jediní moji rodičia, a brácho a rodina a kamaráti mi, mi, verili. No a na Margo toho aj, býval som v kempe, nebol som na hoteli a už Žiga, Žigo si ma zobral pod krídla a ten mi raz povedal asi tak v polke kempovori. Víš, čo môžeš byť dobrý, ak chceš, aj tak pôjdeš na farmu. Takže, <laughs> takže aj Žigo ma podržal v tej dobe. <laughs> <laughs> takže asi Nebolo tak si to. na to spomínam, ale no, tak, a viem, že aj Majo Gáborík vlastne tiež, že zo Slovenskej ligy, ale on bol ako draftová trojka. A on bola, tiež mal akože brutálnu tú prvú sezónu. Si bol, štvrté kolo draftovaný Ja som bol štvrté 118. Mm. No to. Ja som bol na dovolenke v, v Turecku alebo mm. niekde a zvoní mi mobil americké <laughs> číslo. Ne? Hovorím, čo, čo chcú. A, a volal mi vlastne Fašik Nedomanský, ako on bol šéf mm. Scouting of Kings, že Luboši bol si draftovaný, že chceme z toho podpíjať že vy si robíte sám. <laughs> No takže asi tak, no a zrazu v tú sekundu sa to všetko menilo a oni, ja som myslel, že však to nejak zabudnú alebo čo, a tak ja som to vôbec nevnímal, ale oni fakt na tretí deň, že aby som si našiel agenta, alebo oni chcú so mnou viednať a teraz prišlo, že ja mám zveriť svoju kariéru niekomu, koho som v živote nevidel a nejakého agenta si, a to bolo také pre mňa dosť ťažké, no, vlastne tam mi pomohol aj Fields, aj Peťo Podradský vlastne tiež takisto bol draftovaný ten rok tak on mal už nejakého mi podohadovali nejaké kontakty, tak som nakoniec sa dohodol a vlastne za 2-3 týždne som mal kontrakt podpísaný dvojcestný, nováčikovský a jednoročný. Tým, že som nemal 18 rokov a už viac, tak som našťastie len jeden rok podpísal. Muselo to byť naozaj rozdielne, tá rýchlosť sa musela zvýšiť, to asi nemusíme o tom nejak hovoriť, ale išiel si tam ako majster Slovenska dvojnásobný. A ty si bol dokonca aj pri prvom titule Slovana veľmi blízko. Pozeral som minule tak nostalgicky ešte ten posledný piatý zápas na Slovane. Keď neviem, či si spomínaš, predloženie. predlžený. áno, áno, ale ešte predtým René Pucher dal, nedal gól, úvodzovka ho prehodil, tak iba čapeka. Ty si bol vlastne pri ňom, v pri Si mal najlepší výhľad. A minule sme to rozoberali pri 30. výročí Extraligy, že aké momenty vlastne boli ako Košičania doteraz A tento moment nevedia zabudnúť. Tí stále hovoria, že tam cítia obrovskú krivdu, ale cílo blízko, no, Ono, oslova, ono ten gól padol, ale vlastne on tam skôr predtým, a... on nevidel puk, hmm. či čo to, a on hmm. vlastne odpískal. Hmm. A vlastne ten gól padol po odpískaní, no ale kde je pravda, jak to bolo, akože... Tam bolo, však tam ľudia sedeli na starý slovanštie, hey, tam boli tie stĺpie, uh -huh. tam, tam nebolo vidieť, kde sú schody. Ľudia sedeli tam, ja neviem, tam tá kapacita bola 8-9 tisíc, ja neviem, ale tam bolo minimálne 11-12 tisíc ľudí, ak to bolo preplnené a tam fakt nebolo počuť, tam nebolo nič počuť, hej, čiže kde, kde je pravda o to proste, ja neviem, ja netvrdím, že odpískal, neodpískal, neviem. A, a ja som sa na tým, a ja si pamätám, že ten zápas, že ja už vlastne už to neviem, koľko to predlženie bolo, ale fakt ja už som mal, ja už som, že nech to už skončí, mm. ja už som mal fakt dosť, ako ja som mal taký ten hypoglykemický, že ja som tam už ťahal nohy proste. Ja som fakt mm. už mal dosť a ja som nevedel ani oslavu, ja som ani nevedel ten pohár zdvihnúť, ja som tam už bol, že akože bolo to akože brutálne, ale samozrejme potom tá euforia celá vlastne po 19 rokoch som získal titul. akože bolo to niečo neuveriteľné. No. Už, už si vyššie od toho Žiga. To sme sa aj s, Mare, mm. Marekom tak rozprávali, že proste to je najfascinujúcejší možno hráč, asi najväčší talent slovenskej histórie, predsa len bol na zápas v NHL. Že, čo ťa možno na ňom tak veľmi fascinovalo? Možno ešte nejakú príhodu a mňa, mňa strašne fascinovalo, že on, on, aj v tom najväčšom tlaku bol furom že jeho, jeho, nič nevytočilo. Ale akože, on, keď si ho spoznal Žiga, tak ja som vlastne 5 rokov s ním býval na izbe. Čiže ja som s ním zažil veľa vecí a vlastne som ho spoznal aj vlastne z toho súkromného života. A on bol akože a on mal svoje pravidlá, vlastne on ich neuhol, či bolo tak alebo tak, či to vyhovovalo, nevyhovovalo, on sa neprispôsobil v tom. Vlastne bol taký selfish na seba, čo ho aj posúvalo, čo bolo dobré. No a, a na ľade, on, môžem povedať, že to bol najväčší talent hokejov, aký som kedy s niekým hral. A na ňom, na tom Lade, to, keď som si všímal vlastne Žiga, tak on, on, to videl o trochu skorej, čo sa stane na všetci ostatní. To je Miro Šatan, keď prišiel do útočného pásma, tak on mal to jedno svoje, teda mal to miesto podľa toho, kde sa pohyboval, aká bola situácia. A vždy ten puk sa odrazil k nemu. To bol Miro. A Žigo bol vlastne celoplošne, videl, že, že čo sa asi približne stane a ja vedel to tú desatinku, dve, tri, skore, než my všetci ostatní. A to bolo, to bolo, na ňom famózne, ja neviem, on dostal púk a som videl, že napravo je, ja neviem, útočník obranca a on fakt to poslal doprava. Ja by som išiel na ľavo, lebo tam je akože prázdnejšie, tam je voľnejšie, ne, on, to, on išiel na nich, doprava zrazu, ja neviem, čo sa stalo, oni padli a on išiel sa na bránu, hej. Čiže to bolo Žigo, neuveriteľné a, a to nie len ja, ale tí všetci chalani, sme ho pozorovali na tej vstriedačke, že čo tam predváza, čo robí a ja neviem, ako jedno také pamätné, neviem, kde sme to hrali. A vlastne on dostal, um, krížom um, kroz nahrávku, vlastne z našej modrej skoro na červenú a ja som spoza neho vyšte, ja som akorát zo striačky vybal, som vyšprintoval za ním a on, on, to tak strhol do, do, stredu a on v plnej rýchlosti, jak ja som, a on mi kričal, že poď, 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 tak ja som šprintoval a on v plnej rýchlosti, jak je hokejka, tak petkou trafil ten puk a on mi to presne dal <laughs> na palicu, Myslím, že to bol aj taký highlight, v televízii to chodili, on to tak len, len petkom, taký ťukanec a ja som šlapal som na bránu. Akože to bolo neuveriteľné. A, a viem, že uh, som trafil nejaké rameno, tyčka von a hovorím, mohli sme byť mesiac v highlightoch, keby si dal golej, <laughs> takže to mi povedal ale ako v tej rýchlosti, akože to bolo neuveriteľné, aby som si to nedovolil na zápase, okay. také niečo, lebo keď, ti to, keď to zle že to mohlo hoď z ten puk no, lebo vlastne. to je vlastne najviac golov pada z že proste strá, strátiš v strednom pásme. Puk, tá obrana je zorganizovaná a z toho páda najviac golov. A tréneri to neznašali, on si to dovolil, on mi to presne na tú palicu aj nahral. Ale v highlightoch spolu ste, 2003 ako proti Rakúsku dvakrát do kružu Bránku a tam si to, to tam že... naservíroval do Bránkoviska. Bol to asi najjednoduchší gol, čo si dal, ne? Áno, to, to bolo, také, že žigoj uh, Žigo ich tam vodil jak medveďov, jeden, jedno, už druhé, no a my sme tam, tí Rakúšania hrali, hrali tak už jedna na jedna obranu, no ale ja som, ja som videl, že oni tam majú bordel, tak hovorím, že idem pred bránu, že, že čo budem čakať na modrej, <laughs> som tam na modrej som bol nepotrebný, tak ja som to ešte spravil väčší bordel, som ich úplne pomiešal a ten môj, ten môj, čo ma bránil, vlastne to bol kríde, krídelník tiež, ono, že čakujem, on, že on, bráni ubrancu, tak on je pred bránu vlastne. Tak on ostal tam a nemal nikoho a zrazu <laughs> tí be. brániaci zrazu tam mali dvoch, teraz ze, zeď sa tam niekým, tam ten padol a tak ja som tam... Ja už som tam bol po tom prvom kolečku, som bol sa pred bránou a som čakal, že čo bude. No a zrazu Žigo ide, už, už ma videl, že ja som tam bol úplne sám, bránkar sa ani nepresunul a ja som to len tam šúpol do, do prázdnej brány. No ale aj prvý gol v NHL si pamätám, že... Ako nebolo to takto, ale uh, vlastne išli sme 2 na 1 so Žigom, hrali sme vo Phoenixe ešte na starom Zimaku a, a Žigo vystrelil taký polopríklep, tyčky A jak ja som šlapal pre tú bránu, že na dorážku, tak presne tyčky ku mne na palicu a do poloprázdnej brany. Som, to bol môj prvý mm. gol NHL, takže... A puk máš schovaný? Mám, jasné, že mám. No. Tak. <laughs> Také. A Ešte tieto momenty, tak uh, mi tak hneď napadlo, uh, v súvislosti s tebou, najmä s majestrovstvom sveta, tak NHL sa u nás ťažšie pozerala ako majstrovstvo to je jasné, to aj každý priemerný slovenský fanúšik vie, že si dal gól teda uh, Rusom veľmi rýchlo a myslím, že každý na Slovensku, čo pozeral ten zápas, tak si pamätá, že čo pri tom robil pri tom, pri tom góle. Aho, to... ja, napríklad ja som ho nevidel live, lebo vtedy boli neviem, 4 kanály a nevedeli sme ten, nájsť nice, ten kanál, kde sa vysielali na sveta, takže sme došli, zapli sme celko, už bolo 1-0. Až potom som teda počúval to legendárne e, stará Štefanika. Gól, gól, nebol to gól, bol to gól, A späť už šťastní sa tam dohadovali o to, či to bolo, nebolo. No ja som myslel, že tiež nebolo. <laughs> Ako, už ten uhol nebol taký, taký najlepší, Zase ja som znova zbehol, do také, to bol taký môj priestor z tej modrej čeli, kde to nevedeli tí útočníci brániť, že tam bolo také, také hluché miesto, obrancovia sa tam nevysunuli a útočník sa tam nechcel posunúť. Tak ja som nás behol, Jožko vlastne vychádzal za brány, dal mi to na nohu, ja som to na noho pri... A hneď taký, taký polo švihový príklep som to tam... Uh, vlastne tak som dobre trafil, že ja mu to lízlo rameno do tyčky, do strednej tyčky a vybehlo to, lenže to bolo tak rýchle, že ja som to tiež nevedel. Si myslím, že tyčka von, No a ešte, neviem, 20 sekúnd sa 20, hralo, no. ale ešte 20 sekúnd sa á, hralo, až no. potom to odpiska no. rozhodca vlastne sa išiel pozrieť na tú kameru, tam je aj minútu, minútu a pol sme stali pri stredačke a zrazu, že gól. No, taký oddelený, možno viac by si sa ešte tešil. No, tak určite by som sa oveľa <laughs> viac tešil, <laughs> oddalý, ale ja som bol už poučený z roku 2000 vlastne a keď sme prvýkrát hrali finále z, v Petrohrade mm. s Čechmi, no a tam, dá sa povedať, že desiatá alebo prvá tretina bolo 3-0 bolo, dá sa povedať, po finále a už sa to ťažko. Mm ťažko vracalo späť, ale, ale takisto bolo 3-0 aj, aj, s Rusmi a do, vlastne dokázali sa vrátiť, bolo 3-3, no a potom legendárny Peťo Bondrák, že mu to posunul 4-300 sekúnd do konca, no a No a potom už boli len oslavy, dá sa povedať, ktoré mesačné <laughs> <laughs> začali. <laughs> Vyše, Vyše, ty si jediný hráč, ktorý, ktorý, zažil aj to hore, aj to dole, lebo dal si go vo finále, ale potom v Halifaxe si zachraňoval Slovensko, aby sme, aby sme nepadli do, mm. do druhej divízie. Ale ako ja by som to nepovedal, že ja som zachraňoval, akože, uh, ako že... bol som tam jeden z tých kľúčových hráčov a, a dá sa povedať, že myslím, že aj najviac bodov som spravil z celého týmu ale tak tá bola tam partia a ten tým, ja neviem, prečo bol tak slabšie vyskladaný v tej dobe. Dá sa povedať, že myslím, že z extra ligistov, pár chalán z Českej ligy, bol tam Marcel a Andrej Sekera z NHL. Mm -hmm. No a, a väčšinou chalanov tam bolo. No a, a ten tým nebol nejak najlepší aj najsilnejší. No a samozrejme, že a, Nechytili sme začiatok majstrovstiev, no ono to potom išlo, išlo dole, dole, dole a to deka, no a na záver vlastne ho so Slovenskom, ten prvý zápas sa vyhral 5-2 a ten druhý, no, tam dá sa povedať, že no, tam padla aj taká deka na no, chlame, ja si pamätám, že, že vlastne išlo to až do tých uh, nájazdov a teraz tréner Šupleš sa pýta, že kto ide, že kto uh, že kto sa cíti na trestne no, a teraz polka týmu si začalo zavezovať korčule, hej. Akože dole hlavu, že len nech, mňa tam nedá sa. A všetci, že šok, nech ide Vyšňa, ne. A, ja, a tak Julo prišiel za mňa, Vyšňa tam musí, tam nikto nechce strieľať, tak musíš ísť. A ten tréner, akože ja nemám s tým problém, ja idem. Ale ja nie som špecialista na najazdy, proste ja som radšej strieľal, než, než robil nejaké kľúčky alebo do nejakého blafaku. A tak ako idem, no, tak... Samozrejme, že pozeral som si vlastne predo Osička, Jurokolník no, ten dal, no, ne? No, jedna, a no, ja a, a Kopitar nedal. No, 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 no hovorím, a ja ja som toho brankára i nevedel prečítať, lebo on raz správa, raz ľava, raz vybehol, raz zostal v bráne a hovorím, hovorím, hovorím akože, čo mám ísť robiť? Ja som išiel úplne bez fantázie na ňo a ja hovorím, že no nič, ak budem sa pozerať, že čo bude robiť a že skúsim nejak najprv fake shot a zrazu on nejak vybehol proti mne, tak podľa mňa on zle zabrzdil, a on bol troška vyklonený z tej brány a on mi tu nechal takých 20-30 cm. No a ja som to tam nejak strelil po pod, a ešte to išlo od brvna dole. No ale chvala Bohu, že palo, akože keby sme mali ešte ďalší, že s nimi hrať ďalej, alebo ja neviem, či by šiel ďalší tretí zápas, keby sme ten zápas prehrali. To je, myslím, že tak to bolo no, vtedy, no. bol vtedy, Tak to no. bolo tak akože, akože, my by sme ho už nevyhrali, tí chalani boli tak, ten tým celý bol tak rozpoložený, že proste všetci chceli už domov, nech to skončí už ich to nebavilo, už to bola taká veľmi taká divná atmosféra. No, no, ak by to teda... No, akože neviem si to predstaviť, ako by to dopadlo o tom, ale chvala Bohu, dopadlo to dobre. No ale ako to, nebolo to o mne, ale bolo to o tom týme, že proste oh, Jano akože zachytal, pomohol a chalani ako sa snažili, no ale bolo to také. Ale si pamätám, že my v prvej my sme tam 80% golov dali, že strašne málo tie ďalšie peťky samozrejme chytali, že to bolo také, no, že to bolo o jednej peťke, dá sa povedať, tie To boli roky, keď ešte možno súčasní títo mladí hráči, ktorí prichádzajú do NHL, tak nemali ešte ani poňatie o tom, že budú hrať. E, na tú novú generáciu hráčov, ktorú máme, tak e, Juro Šimon Nemec, to sú asi dve naše najväčšie železka možno do tých ďalších rokov. Predpovedaš im dobrú budúcnosť? Najmä tak teda, sa možno predstavíme pri obráncovi Šimonovi Nemcovi možno k nemu máš bližšie, že, tým, že je teda obranca. Či vidíš u neho, že bude mať veľkú kariéru? Ja si myslím, že obrovský talent. Smerom dopredu, keď som pozeral, že akože fakt on to vidí, cíti, že akože vzadu to není jeho úplne... A... Radšej on dopredu, radšej tvoriť, a... ale samozrejme je v jednom top týme Jersey, proste tam, tam aj celý ten systém, tak o, oni fakt mákajú, pracujú, tam to je veľmi prísne, tak si myslím, že z neho vychovajú. Aj sa mi páči, že dávajú mu čas, že net, netlačia hneď dopredu do NHL. Ja som už aj povedal, že, že prečo nespravil NHL, že akože, možno, že by ho aj spravil, možno, že by aj hral, ale ide o to, že ako je strašne veľký rozdiel medzi ofenzívnym a defenzívnym typu obrancov, lebo ten ofenzívny, vlastne ty presilovku a ten presilovku... 50 úspechu je rozohrávka a to rozohrávka bude, to, tvo, to robí obranca. A on, on celé vytvára, či to je správa, či zľava, a jak prídeš do tej tretiny, koľkokrát, že či ti to vidia a dá sa povedať, že má tam veľké hviezdy pred sebou, keď si zoberieme Jersey lineup. No a, a nechcú na ňo vytvoriť ten tlak, nebe nebude sa náhodou dariť vlastne. A on pôjde dole, dole, dole a ešte však má 19-20 rokov. Čiže, je to to je to. čiže to je obrovská budúcnosť. Čiže ja si myslím, že že túto sezónu dostane príležitosť, zahra si za pár zápasov, ale on ho nechá aj mentálne, aby vyzrel, aby fyzicky a proste, aby sa prispôsobil tomu štýlu. myslím si, že on bude jeden z tých lídrov v tom Jersey za pár rokov. Mohol by prekonať tých tvojich 68 bodov? Bez problémov. V tejto dobe určite áno. A keď vidím aj na tej farme, jak hneď prvú sezónu, jak tam šúpal tie góly aj nahrávky, tak ako ja mu to prajem a určite áno. Ako to nie je to tak... Ako je to dosť bodov, keď si to zoberieš a, a, hlavne tá sezóna je tak dlhá, že proste tam budú tie výkyvy. Aj to, podľa toho aj ten tým, jak sa ti darí. No. Neraz Niklas Lidström povedal jednu výbornú myšlienku, keď som sa s ním bavil na Oster zápase, že, že keď som hral tých 28-30 minút a, a ja som bol strašne unavený po každom zápase a, a samozrejme, keď si zoberiem tie týmy, tak ja som bol vždy v tej druhej polovice, že nikdy som nebol v tých, tých výťazných týmoch. A no, on hovorí, že No pozri sa, v akom týme si. Že my Detroit, my sme vždy prvý, druhý, tretí, čtvrtý, piatý a vždy sme v tej a my, my 70% tých zápasov vyhrávame. Hej? A ja keď hrám 28-30 minút, ale som vo víťaznom týme, že vyhrám, tak mňa nič neboli. Ale ty hráš 28, máš fantastický zápas, prehráš, tak ten tréner je v kabine tá negatívna a teba to trikrát viac boli, trikrát viac cíl to stojí a to bola obrovská, pre keď som si na tým potom, keď sme ja neviem, mali výťaznú šnúru 5-6 zápasov, zrazu som hral 27-30 mne nič nebolo. Proste ja som mohol hrať ďalší zápas pomaly. ale keď sme prehrali, a, a si pamätám, že v to sme šnúru 11 zápasov, že sme prehrali, tak to bolo šialené. To bolo, to bolo strašne ťažké a, a človek si to aj neuvedomí, akože čo prechádza v tej hlave, ale môžeš povedať, prečítať výsledok, prehral si, zavrie noviny a, a ako čo je za tým a jak to, koľko síl to stojí, tak... Uh, je to, toto je veľký rozdiel, že či si vo vyťaznom týme, alebo aj, aj, tie body sa oveľa ľahšie robia, keď si takže, že dávate viac golov, že ste útočný tým a, a tam vždy sa ti nejak pritrafi nahrávka gol a proste dáš. Ale keď si to spodnom, alebo napríklad, že ty si ten líder, ty to musíš tvoriť, tak je to oveľa náročnejšie a ťažšie. Aby si odohral 30 minút, na to musíš byť aj fyzicky pripravený. A ja si pamätám ešte z mojich detských čias, som mal asi 10 rokov a chodil si na doplnkové tréningy k Joškovi Lohyňovi. Ano, pamätám, a my sme tam boli malí chlapci, veš, ktorí zrazu prišiel Lubo Višňovský. My sme mu tiež trénovali a zrazu došiel k nemu Višňovský A ja pamätám si doteraz, ako si začal robiť zhyby a ty si tam bol asi 3 minúty na tých zhyboch. 40 náraz si spravil a odtedy mám vždy späty tento cvik s tebou, že najlepšie robiť zhyby na svete Lubovišňovský. je no a tá príprava, ktorú ty si vždy musel absolvovať tým, že teda nie si úplne vysoký a potrebuješ predsa len byť fyzicky silný, tak musela byť extrémna v tom čase. Áno, ja som Joškovi chodil a bolo to, keď som videl aj tých zápasníkov, lebo však chodil som aj s tými mušimi váhami, tí zápasníci, oni fakt si držali tie, oni, ja som ich volal, že opice, oni tam to <laughs> lano a dole, a to, to bolo 12 stanoví, že to trvalo aj jedno, to jedno to kolo trvalo, ja neviem, dve minúty a ideš, ideš tých kol 8 bez prestávky a z toho, vieš, keď vyjdeš na 5,5 metrové lano, tak ty vyjdeš, ale už si unavený, ale teraz ty sa pustiť, si sa nemôžeš pustiť, že si zlomíš nohy, keď tak ešte dole, to musel preučkovať a mne sa to strašne veľa dalo ako fyzicky, aj, aj, potom som skúšal aj to zápasenie, musel som si dávať pozor na ramena, lebo však ja nejsem tak flexibilný, ako oni. Ale akože mne to brutálne veľa dalo a samozrejme zhyby. Ako to som, keď sme mali testy aj v zhyboch, tak to som mal vždy rekord v týme a v klube. A tak áno, ako ja som zhybol od malička, aj otec mi spravil týč doma s bratom, tak sme každý večer pred spaním, ja som robil tri série po 10, po 12 zhybov. No a to od malička, ak som to robil, tak ako proste od malička do mňa vyšla, a tie zhyby, to je taký, ja to hovorím, že taký cvik pravdy, že vlastne s vlastnou váhou, vlastne ak si silný, ak máš silné ruky a ten vršok, tak uh, a jak vieš aj tú, aj tú silu využiť, takže to je pre mňa taký cvik pravdy a v tom som fakt bol jeden z tých najlepších vždy v, uh, v, klube. Inšpiratívny, pre mňa takisto. Ja, no. <laughs> ja mám ešte takú jednu otázku, Vyšne, že ja vždy na to tvojou kariérou rozmýšľam. Iná, že ja ťa mám slovenských hokejistov obrancov na druhom mieste v histórii. Ďakujem. Zdeno chárom, mám vyššie, prepáč. <laughs> to, to, vyššie. Na... to ti ostralne, Zdeno. <laughs> A ja tak nad tým rozmýšľam, že vieš, jak Majo Hossa, že mal tú kariéru v tej NHL, že vlastne spravil tie tri Stanley Cupy a nikdy sa mu nepodával v prezentácii, ty máš kompletnú tú medailovú zbierku, že niekedy nad tým aj rozmýšľaš, že si v tej NHL mal trošku smoly, že, že sa nikdy, nikdy si nebol v tom týme, ktorý mal šancu to posunúť až do finále konferencie alebo tak? A uh, asi najväčšiu šancu sme mali prvý rok v Kings, keď sme prvé kolo uh, vyradili Detroit, čo bolo akože obrovská vec nabitý Schenhen, Eizerman a Larionov a Lidström a Čelio a títo chalani tam všetci boli. A my sme ich vyradili, no a druhý, druhé kolo sme v Game 7 prehrali s Coloredom, ktorý vyhral Stanley Cup. Takže to bola asi taká jedna z naj, to bola asi jedna z najsilnejších tímov. No a potom obrovský um, potenciál sme mali v DAX, keď to 10-11. A tam sme hneď prvé kolo, no myslím, že Game 7 alebo Game 6 sme prehrali s Nashvilleom. Len tam bol jeden veľký problém, to čo sme, čo som už aj rozoberal v médiách, že, že proste uh, prišli veľa zranení pred play-off a tých chalaní, vlastne čo sme tak dve liny ťahali celý tam, lebo my sme boli do januára predposledný tým v NHL a zrazu sme spravili play-off, ale ten tým bol tak silný, že, že sme to dokázali a nás to stalo toľko veľa síl, že veľa chalán bol zranených čiže ten, ten, nevedeli sme už podať v play-off taký výkon, ak sme podávali počas tej sezóny. No. Blížime sa pomaly ku koncu. A ty keď si končil kariéru, tak si hovoril, že by si potiahol ešte, kým sa dal, zdravie, či to potom nedovolilo. A čítal som nejaký rozhovor, kde si mal možno trochu obavy z toho, že čo budeš robiť po kariére, čomu sa budeš venovať, čo ťa bude naplňať. Tak už je to, myslím, 7 rokov, odkedy si skončil, tak čo to je, čo ťa momentálne po tej pracovnej stránke naplňa. Tak uh, jedna vec je pracovná, druhá je taká akože osobná. zábava osobná športová, mm. no tak z tých športových ja keď som skončil, tak som robil hlavne bicykel, takže som bol dvakrát Giro, dvakrát Tour de France, som si bol akože vyskúšať pár etap a hlavne kopce som, lebo tým, že som mal nohy a ja som potreboval zodrať, <laughs> čiže to, to ma bavilo, no a potom prišla tá korona nešťastná, no tak uh, som sa nejak dostal k, k Google-fu. Tak cez zimu hlavne, cez hlavne robím skialpy, vlastne bicykel, robím motokary. Tuto túto som troška poflakal, lebo som len na jednom preteku, ale robím to závodne, vlastne slovenský, slovenský moravský pohár som jazdieval a ešte aj budem jazdiť. No a, tak hlavne teraz golf, to je aj veľa času zoberie, veľmi ako chytilo ma to. No a, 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 to je šport, no samozrejme mám rodinu, čiže musím, mám dve krásne deti, manželku, čiže aj manželka má tiež svoju... Svoje, svoje veci, tiež má svoje konička, ale vyslovene konička, takže to má. No a potom detičky, no Maxik ten uh, skúšal všetky športy, hral hokej, hral futbal, plávanie, teraz chodí na box a, a robí golfik, čiže tam, tam si je zahráme spolu. No a, no a Lila, a tá, tá je Slovanista inač a ona <laughs> hrá futbal za Slovan Aha. a strašne ju to naplňa, ju to baví a má 4 tréningy za týždeň a plus sobotu nedelom má zápasy, čiže to je ďalší časožrút, kde vlastne s ňou chodíme a, a, ale je veľmi šťastná v tom kolektíve a ten futbal aj, aj, doma si rozloží, ona si za svoje peňažky objednala normálne také kúželky, aby mohla chodiť a trénuje doma akože začala dávať góly, tak ju to veľmi naplňa a baví, tak ja sa len teším z toho celého, no a a taký biznis, no tak Teraz som otváral to jump, jump, jump Fun, a predtým to bolo vlastne, uh, pri letisku sme mali Jump Arenu, teda aj máme stále, v Košice optimáme máme ďalšiu prevádzku, teraz sme na nej otvárali a celé sme to prebrendovali, volal sa to Jump Fun Arena, alebo Jump Fun. No a, a robí, deti tam chodia, skáču, robia tam, máme tam aj profesionálnych trenérov napríklad, takže máme to od najmenších až po tých, po tých juniorov. A a dá sa povedať, že chodím aj do roboty, chodím, nehovorím, že som nejaký veľmi aktívny v tom, ale, ale chodím, učím sa, zaučávam sa, potom mám firmu s, firmu s plastami, vlastne meleme polietový granula na prášok a, a predávame to automobilkám, ale to je väčšinou také, to sú všetko investičné veci. No. no a naučil som sa, ja neviem, Forex, keď ja tak som sa naučil, akože už peniaze dá sa povedať, že sám, aby som si nedal to nikomu, aby za mňa niečo robil. A samozrejme potom to nevidia a povie, že no ďakujem, dovidenia. Ne? Tak sa snažím to, že, aby som si to sám riadil. No, no a samozrejme, ako som povedal, tá rodinka, to celé. No. A sem tam takto média, keď ma zavolajú a obkecať niečo. A... a tak, Takže neviem. si taká ja sokrmam. mám. Áno, pre... mám. No a, a, tak, ale prizná sa, že ani nemám čas. Napríklad teraz som nebol ani na pozreť. pozrieť. No. Akože teraz dúfam, že sa so z tej krízy dostanú, že pôjdu hore. No, no ale ako srdce slovanistické vieme navždy. Vždy som bol slovanista, vždy im držať palce. Tak si tak by som to povedal. Super, že si s nami bol, ale nie sme ešte úplne na konci. Máme vždy na konci relácie e, takú rubriku, ktorá sa teda volá Goli z bufetu a ide o to, aby si čo najspontánnejšie odpovedal na otázky, ktoré sú také, čo nám len tak napadnú, len tak spak ruky, ako sa povie. Čiže... A preto to máš napísané. No však akože to už mi dnes ma ráno osvietilo, keď som o 4.00 druhý krát stával s, s fľaškou, kojacov. Tak... Marekovi gratulujeme, je čerstvý otec týždňový. Ah, ja, si to prvých 20 rokov je najťažších, potom to už pôjde. A mám sa čo učiť od dvojnásobného otca, takže beriem si, beriem si príklad, dá rovnako do takže som tu teda... Napíšeme to... ti nejaké body, ako to te, ste ma odpanili, takže som, som rád. No poďme teda na to. Prvá otázka, 5 otázok, nie je to nejaké dlhé. Uh, kým si bol v Spojených štátoch, tak ktorý šport okrem hokeja si sledoval a možno komu fandil? Americký futbal a New England Patriots. Oh, to si mu dal teraz úplne. Poď! Základal. Poď! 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 Tak, poď! A samozrejme <laughs> ešte basketbal a to bol hmm. Lakers, lebo yes. my sme mali aj spoločnú tréningovú, ale aj zápasov, takže a dva alebo trikrát sme boli spolu pred sezónou, tým, že sme mali aj vlastníka spoločného, sme s ním boli na večeri, hej. Takže, stretávali sme sa, šakionil napríklad, aj sa s ním rozprával, Kobe Bryant ešte. Mm. Čiže to boli hráči, ktorých vlastne, vlastne ma donutili, alebo ich, ich sledovať a ja im. Za ktorý tím v NHL, čo si nehral, by si si rád zahral? Fúha. A pripomeňal len, že si hral Valley Kings, Edmonton, Janaheim a New York. Ale no, myslím, že je zimšie ako Edmontone. No, <laughs> Winnipeg. <laughs> Aliaška, škoda, že nemá tým. <laughs> Winnipeg je akože tiež šialenstvo. Ale ja som to ako nikdy ne... Ja neviem, či by som... Ja som spokojný s tými štyrmi týmami a... Ja neviem, no, keď som hral za Islanders, tak to bola nevraživosť voči Rangers, takže tam by som asi nešiel tým, že som bol. Ale keby ma tam vymenili a ja mal by sa, tak by som tam išiel, takže ako nemal, nemal som nič nejaké extra vybraté, niečo, že by som... Ale ako tam, kde boli Slováci a tá stará naša garda, tak tam som vždy chcel hrať, že je to príjemnejšie, keď hrať s nejakým Slovakom. No. Za Vegas Golden Knights hrať nemohol, lebo ešte neboli. Ešte šperia. neboli, ale my sme tam hrali vždy prípravné zápasy, takže mhm. my sme tam asi, takové, vždy po sezóne, vždy sme tam išli po, ja neviem, na party, keď skončila sezóna, mhm. takže ja som tam bol, vo Vegas som bol veľmi často. V ktorom športe si dominoval na telocviku na základnej škole? Fúha, no. Športia na celosviku. tak samozrejme behy a také to bolo taká tá klasika, že to sme vedeli Ale, ale v tej dobe ja môžem povedať, že aj tí nešportovci v triede, oni fakt, my sme boli tak, tie deti boli pohybovo nadanejšie, čiže tam ani nebol, keď sme boli malí chlapci, úplne malí, tak ako tam nebol nejaký veľký rozdiel športovec, nešportovec, no teraz Teraz, keď niekto spraví kotul, tak ideme skákať 2 metre. Hej. Bude čiže tam to je úplne, to vládeš, Áno, čiže to je úplne niečo iné. A teraz hlavne v kopurečov to ospravedlňuje telesnú výchovu, tak ako podľa mňa to je blbosť, ale OK. No. A v tom sa stiažujú strašne veľa, že máme aktívne, že máme neposledné deti. No tak samozrejme tá telesná, aj tá veľká prestávka, nech sa ide vybehať, keď samozrejme aj mne to vadilo sedieť 60 minút alebo no, 45 minút v lavici. Ale ako tu telesné ja som zbožňoval. Takže ja neviem, asi pamätám, hot granát, museli som mal ten granát, také strašne bavila vybijaná, hej, futbal, basketbal som bol nižší, ale proste dribloval som, behal som, proste všade som bol, čiže ale v tom som vynikal asi, nemôžem povedať, že by som vynikal, proste bol som medzi tými lepšími, ale akože nejak, že by som vynikal. Aj v hokeji, keď som bol mlad, mladší do toho 8. Do, tej, do dorastu, dá sa povedať, ešte bol mladší dorast starší, tedy nebola, že dorast juniorka, tak som bol, dá sa povedať, že priemerný alebo dobrý hráč, ale až postupne po tej 8, 9, tam, tam som začal stúpať. A do vtedy som bol normálny, klasický, priemerný hráč. Ktorého jazca Formuly 1 by si chcel predbehnúť na motokárových pretekoch? Všetkých. <laughs> no <laughs> ale... Taký najviac by ťa potešil, že ha, ty si dostal za mnou. A tak uh, fadí Valonzovi, fadí Hamiltonovi, fadí Verstappenovi, akože teraz Carlos Sainz, Leko, ako nemám, akože všetci mm -hmm. sú mi z, z George Russell, ako, všetci sú mi sympatickí, Hej, no ale tak asi s tými staršími mate, lebo tým, že už to dlho sledujem, tak Alonso, Hamilton, kými, s kými som aj bol osobne, hej, tak uh, z týchto, ako, tak, ale asi tam neviem, či by bola nejaká šanca v tom, lebo oni vlastne s tým vyrastali od malička. A tie motokary, pokým to nesedíš minimálne 3-4 krát týždni, tak akože je to problém, ako potom, pokým sa do toho dostaneš. Mm. Takže tam by asi nebola nejaká veľká šanca, ale, ale myslím si, že nebolo by to až tak nejaký obrovský rozdiel, ale akože bol by tam rozdiel. Posledná otázka. Ktorý herec by ťa mal hrať v tvojom životopisnom filme? Slovenský, zahraničný, to je jedno. Ježiš Maria. Môžeš povedať, ty typ nejaký. Rozmýšľam. Ja ty tak to ma nenáv, že ktorý herec? No nedáme herečku radšej. No ja som to tak vyhodnotil, že... Skrýšte... Ale keby si dal, že staro herečko by som mal, teraz tiež má... Ja podľa, teraz... podľa mňa, kým ešte nepil a bol v pohode, tak s priateľou... Ja? <laughs> s priateľou, ako sa volá ten čo čoral tohto? S Joey Tribiani? Nie, nie, Joey, skôr som myslel tohoto, Chandlera. Ale ja. dnes spomínam ja. tak sa volá ten... Matthew Perry. Matthew Perry, no. Ja Keď kým ešte nebol taký spuchnutý a tak, no, z alkoholu. Tak ja, ja, to ani neviem posúdiť, že starý, Ja ťa vidím ale... ako Tomá Krujsa. Vlastne no. taký ten žiarivý úsmeľ a taký... Počkaj, ale manželka mi povedala, že ty sa mi podobáš, on hral Batmana, ale neviem, jak sa volá... Christian C Bale? No, neviem, alebo ten... Ten, čo zná slovenšieho Batmana? Alebo S ten druhý, ja neviem, proste, že nejaký vzalazí, taký, taký črt, že -hmm. tvary, že, že... No takže... A jak sa volá ten teraz, čo hral aj... T... T čo hral, to on bol zo Sajli, Majorus, a to, je ako, že ten sa mi páči ako herec. Ja aj viem, Cooper, uh, uh, ku, ku, Cooper? Cooper. Nie, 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 z uh, Miley Cyrus. Bol, sierci, to bol z Miley Cyrus, Teraz taký akože, jeden z najväčších fešákov v Hollywoode. <laughs> Fú, za Efron. Nie, nie, nie. <laughs> Už som vystrelal. Už <laughs> asi, ja si asi No, no, ale akože ten sa ako herec sa mi uh. páči, no. že sa na nej podobám, to absolútne nie, ale... Ale ako ten sa mi páči ako herec. No dáve na sociálne siete No bolo to tých herečiek, ako také divy, divy boli, ako Angelina, Takia ja teraz, teraz ja neviem, tá Margot sa mi páči. Áno, Robi. Mar no, ano, ano. Tak tá sa Marby. mi páči, no. A, tak ja už to tak nesledujem, jak no. A dákedy, víš, ak v tej tripy tak som mal kompjúter, tam som mal nahádzané filmy. Som si posielal, som si pozerali, hej, a teraz už na to nemám čas vôbec. Akorát pozerám podcasty športové a a všelijaké tie, ja neviem, teraz som Beckhama dopozeral mm. a tak, takže to ma baví, no. A čítam knihy o športovcoch. Aj napríklad Laco nať, má už film, teda... Áno, na to sebe, som aj takže bol, aj. akože super. Ďalší si dá, rade. No film, to... neviem, či by sme <laughs> už... Ja som minulý alebo tej, lebo škrťom, mm -hmm, ale teraz mal áno, som, len sme ochoreli, som mal ísť. A, a to je super, a, a ako fani mu, aj, aj klobuk dole, že toľko materiálu a také, že, že mal a, a, a že to mal pripravené, a teraz ja rozmýšľam, že že ja neviem, že či by ešte toľko materiálu aj sa o mne niečo vyzbieralo a či by sa z toho dal spraviť nejaký šilný no sa ja tým rozmýšľal, hej, ale... Golov si dal dosť, určite by sa niečo našlo. A my sme veľmi radi, že si bol no, naši z bufetu, bolo to super inšpiratívne a teda ešte raz ďaká. A ja ďakujem za pozvanie.